जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे परब्रह्म क्रीडा कुवलय तद्लोत्फुल्लनयनो 27. júl 2024. Hare Krishna, priatelia. Tento deň sa asi zapíše do histórii Slovenskej republiky. Totiž to navštívi osobne pán Kršna Bratislavu, ulice mesta Bratislava, a dáva možnosť stretnúť sa s ním. Ak si tento deň vyhradíte preňho, niektoré udalosti napísané, tak je dosť pravdepodobné, že už sa tu znovu nemusíte narodiť v tomto hmotnom svete. Čo vy na to? A nielen preto by ste tam možno mali prísť. Totiž to veľmi dávno je popísané v Svätých písmach, že pán Jagannatha v skutočnosti prijal túto podobu pretože nedokázal tolerovať informáciu, keď sa dozvedel, že jeho služobníčky z Vrindávanu veľmi po ňom túžia po jeho osobe. A keď sa to dopočul, tak všetky jeho údy, ruky, nohy sa stiahli do jeho tela, jeho oči sa zväčšili. A keď v tejto podobe našiel jeho brat, jeho sestra, nedokázali to tolerovať takisto a prijali túto istú podobu. Festival Ratayatra, festival vozov, je v skutočnosti oslavou tejto túžby pána Jagannatha stretnúť sa s jeho dôvernými oddanými. No a my ako jeho oddaní túto túžbu pána Jagannatha chceme naplniť, pretože my po ničom inom netúžime, iba uspokojiť jeho zmysly. Chceme ho teda naspäť priviesť do Vrindavanu, preto sme postavili pre neho voz. Na tento voz ho posadíme a budeme ho opäť ťahať ako jeho dôverní alebo jeho úprimní služobníci naspäť k jeho najmilovanejším oddaným, špeciálne k Šrimati Radharani. Ja dúfam, že sa tam stretneme všetci a navzájom si pomôžeme pri tejto veľmi peknej službe. Hare Krishna. Chanting, dancing from the heart. Right now we have the facility to congregate and dance and chant. Hold on. Fired up.